Krásny deň všetkým želám. Dnes takto narýchlo, doslova na 5 minút, pretože musím leteť pre syna. Ale dám si takto s vami kávičku, pretože ráno som mala teda celkom naponáhlo, odpovedala som na správy, ešte som si musela rýchlo vlasy a jedno s druhým cvičiť. No, mám náročný život, hej, ako nejdem sa sťažovať. Ja som spokojná. Ale hovorím si, že chcem dať teda takto liveku. Nakoniec som sa zdržala pri odpovedaní na správy. Ale nevadí. Ahojte, ahojte. Takže len takto v skratke, pretože po včerajšej liveke o Bogu, ktoré dnes začalo a bude dostupné bude sa dať teda zakúpiť, pokiaľ sa nevypredá skôr, je to do vypredania zásob samozrejme do pondelka. Joj, koľko srdiečok mi zazdávate, ale ste zlaté. Ja vám posielam srdiečka, nemáte teraz žiadne. No, každopádne, takto narýchlo som vám chcela povedať, že prečo Olejová akadémia, moja srdcovka, moje bábätko, tretie. Tak, hej, no. Teraz ma napadla jedna vec, ale nebudem to teraz hovoriť. Takže, no, som sa zasekla riadne, ale nejdem sa rozciťovať. Každopádne, prečo Olejová akadémia? Olejová akadémia pretože ako aj teraz pozerám jedného pána, ktorý je pre mňa brutálne inšpiratívny na Slovensku, keď tak si pozrite, Peter Krištofovič, uvedomila som si, koľko veľa vecí, ktoré on robí, je taký motivačný speaker, ale naozaj úspešný chlap na Slovensku, investor a brutálne pravdy jednu za druhou. Ja si hovorím, že ty kokšo, akože že toto robím, toto učím moje baby, aj tie školenia robím a všetko je úplne, že wow. Proste on tiež o sebe hovorí, že je taký vizionár, takže toto máme naozaj spoločné, že veľa vecí, ktoré tam už rozpráva, že ty kokšo, však o tomto som rozmýšľala, hej. Takže to, čo som vlastne začala robiť s Olejovou akadémiou a Zuzka mi v tom naozaj, že veľmi emočne pomohla a spolu sme to tvorili, vlastne ona z toho hľadiska odborného, tak Monika nás by the way nazvala, že ona je ten Dr. Hill v Olejovej akadémii a ja som tá Emily Wright, vlastne to srdce, tá, ktorá to poháňa a Zuzka tomu dáva tú ten odborný základ, tak, no ale ste srdiečkové, tak a ja to vlastne prinášam do toho digitálu, čo ja milujem a toto presne aj ten Krištofovič hovorí, že to je proste budúcnosť, to je to, prečo aj my naozaj fungujeme, vzdelávame sa v tom ako tým. Zajtra máme ďalšie brutálne školenie, babi, pošlem vám Zoom ináč, akože nemala som teraz úplne čas, ale pošlem vám Zoom. Link, zajtra máme o online predaj, takže toto je tá moja sféra, toto je tá moja zóna genia, o ktorú sa ja delím ďalej. By the way, mám 6 bab už na podnikanie, niektoré sú teda zatiaľ, majú rezervované miesto, takže zatiaľ, ahoj Mirka krásna, takže zatiaľ, pokiaľ si to nejaká nerozmyslí, tak mám plno na podnikanie, takže neprezentujem to ani ďalej. Myslím, že webinár si ešte stále môžete pozrieť o podnikaní. Každopádne toto je tým, ktorý napreduje naozaj na Slovensku, je najúspešnejší. Teraz, keď bol aj Empowerment Day na Slovensku, tak dávali tam ocenenia. V každej kategórii sme mali minimálne jedno dievča, ak nie rovno 3, pretože v oktobri sme mali naozaj 92 postupov v našom týme na pozícii, čo je úplne na pozíciách, čo je neuveriteľné, že 92 ľudí proste postupilo, takže to je to, čo sa týka ako keby aj pokiaľ by ste premýšľali, ale absolútne nemusíte nad podnikaním, to je naozaj pre 1% ľudí. Čo tam píše Danka? Danka. Že mi tu píše hlúposti. Nevidím. Dobre. Takže, čo sa týka Olejovej akadémie, tak ja si myslím, že sme zatiaľ topka na trhu, ktorú sa snažia naozaj niektoré iné týmy napodobniť, ale verte, že keď niekto robí niečo za niekým, tak ten niekto musí byť prvý a tí ostatní sa inšpirujú. Takže my to tu ako keby zatiaľ vedieme, zatiaľ takto lídujeme. A aj čo sa týka toho, ja neviem, teraz darovačky, akože u nás neprebieha, že jedna darovačka, ale naraz prebiehajú
z každej ceny, ako keby aj za 50 bodov, aj za 125 bodov, aj za 200 bodov dávame dvojnásobné ceny, takže naozaj tí ľudia sa u nás zvýšil ten počet vlastne tých členov, tak dávame tú hojnosť ďalej, hej, že nech sa podelíme s tými olejčekami. No a také konkrétne, akože keď chcete napríklad to BOGO, tak mi čo najskôr napíšte, ja vám vytvorím link, pošlem vlastne taký link na mieru alebo objednávku na mieru, kde môžete vidieť aj tie ceny, hej, ako sa to pohybuje, vieme sa ešte o tom porozprávať, čo a ako. A v podstate čo dostanete, hej, keď sa pridáte k nám. Takže prvá vec, ktorá je úvodný balíček. No, samozrejme, že svoje oleje, hej, domov. Ale dostanete odo mňa uvítací balíček. Toto som vám chcela ukázať, že takéhoto krásneho sprievodcu dávam dovnútra. Momentálne sú ináč vypredané, ale Erika samozrejme, že vždycky narobí zo všetkého brutálne zásoby, takže ja mám na sklade pre moje registrácie osobné a keď chcete, Zuzka si z toho tiež bere, takže Zuzka má to tiež k dispozícii, takže tohto sprievodcu, kde z jednej strany máte vypísané oleje a jeho účinky, z druhej strany si viete pozrieť nejaké zdravotné ťažkosti a k tomu olejčeky, k tomu ja posielam vzorky, ešte ďalšie nejaké materiály, katalógy a tak ďalej, takže to všetko dostanete odo mňa, má to hodnotu cez 30 €. Ja teda, no aj viac, pretože ja teraz každému dávam aj Stronger, to ani to moc nereklamujem, to si babi nájdu takéto všelijaké darčeky potom odo mňa v tých balíčkoch. Potom máte so mnou uvítací call, 30 minút. Nie všetci to využívajú, ale môžeme sa takto spojiť a ja trošku teda vás vidím, nie, že nielen všetko online, ale trošku aspoň sa vidíme. Takže sa môžeme spoznať a odpoviem na vaše otázky. Samozrejme máte prístup ku mne. Vy ste teda tie dievčatá, ktorým ja budem odpovedať do správy, pokiaľ niečo neviete. Hej? Hoci kto iný mi napíše, ja na to, babi, nemám čas ostatným odpovedať, pretože moje dievčatá sú moja priorita, aj to niekedy sa dá hneď v ten deň, pretože hej, som aj ja busy, ale na to máme vlastne aj tie naše platformy. Takže my máme zatiaľ celý Facebook, je tam cez 30 príručiek, je tam cez 40 webinárov, od Zuzky je tam cez 20 Q&A, proste kde odpoveda na také brutálne akože zdravotné ťažkosti, že to ani neviete. Ja hovorím, že ty si, Zuzi, najväčší odborník, čo sa týka esenciálnych olejov na Slovensku, ak nie aj v Čechách, a kľudne by som povedala aj ďalej, pretože ona, babi, je doktorka farmácie, teraz ju tu vychválim, pretože ona toto na seba nepovie, takže to musím povedať ja. A takéhoto človeka máme v Olejovej akadémii, ktorá sa vyzná brutálne do liekov, ktorá si tie choroby ide študovať, ide sa pozerať, aké lieky sa dávajú na jednotlivé takéto zdravotné potiaže. A podľa tých účinkov, keďže ona študovala farmáciu, tak pozná účinky liekov. Teraz už je brutálny macher proste v účinkoch olejov. A ona to vie tak naordinovať, že baby majú akože výsledky. Ona to aj nedáva všetko akože von, ale ona má také brutálne výsledky, ktoré si ľudia proste ani nevedia predstaviť a doktori s tým bojujú. Dávajú ďalšie lieky proste na to ešte viac. A Zuzka to vyrieši im, pokiaľ naozaj idú podľa tých protokolov za pár mesiacov, hej, lebo nedá sa nejaké choroby zbaviť, že do 2 dní, do týždňa, do mesiaca, niektoré proste trvajú, ale nejaké uzliky na štítnej žláze sa aj teraz podarilo. Nejaké ťažkosti s pečeňou, ja tie diagnózy nepoznám, hej, ona to všetko študuje. Takže a teraz ona začala robiť 4-krát do mesiaca osobné pohovory. Broňa vám môže potvrdiť, mala s ňou cez 2 hodiny, to nakoniec akože u nej trvalo. Ale ona sa tým ľuďom povenuje, si to naštuduje. Potom aj tie protokoly pôjdu do Olejovej akadémie. Zuzka je perfektná, no nejaká Zuzi, pani Kocambová. Takže takéhoto človeka my máme v Olejovej akadémii, ktorá nemá konkurenciu v žiadnom inom týme. Proste ona je top odborník. To ani lekár to proste nemôže mať takto naštudované, ktorý má len nejakú svoju oblasť a nerozvíja sa v tom ďalej, tak Zuzka si to ide študovať, pozná tie lieky, proste robila v tej lekárni, vie tie účinky a ona to vie poprepájať vlastne s tými olejmi a s tými produktami dotery, pretože v dotere to nie sú len oleje, ale sú to aj produkty. Vy sa naučíte u nás používať tie oleje efektívne a bezpečne.
Veru, ona vie poradiť s takými vecami, pri ktorých doktori sú v koncoch. To vám môže povedať aj Broňa, ktorá dostala také opiaty, že Zuzka, keď to videla, tak hej, že to sú veci, na ktorých sa vytvára závislosť. Takže naozaj vo veľa veciach sa dá poradiť tak, že to aj prejde, v niektorých sa dá aspoň podporiť, hej, nedá sa všetko vyliečiť, ale dá sa podporiť, aby vás niečo nebolelo, aby vám bolo lepšie. Takúto osobu my máme proste v tíme, hej. No, teraz som sa rozkecala na tému Zuzka, ale ona to o sebe nepovie, tak vám to musím povedať ja. Takže takúto osobu máme v tíme, ktorá teraz robí anonymne, akože baby sa prihlasujú, konzultácie na mieru 4-krát do mesiaca, ona to miluje, hej. Ja som tu zase na to nejaké riadenie, ja viem tie základné veci, viem poradiť aj ja, samozrejme ja sa vzdelávam, ale chápete, niekto je ten, ktorý to krásne vie takto vysvetliť a niekto je ten, kto tých ľudí vie k nej doviesť, takže my si takto doplňame. Samozrejme, že máme aj ostatné úžasné kočky v našom týme, ktoré nám pomáhajú tvoriť obsah. Každá máme nejaké silné stránky, ktoré využívame na maximum. Hej, jedna vie krásne robiť grafiky, ďalšia vie krásne rozprávať. Ďalšia má publikum na Instagrame, hej, tak aspoň vie takto. Viem aj iné veci, babi, ale toto. Ja viem viesť tých ľudí, viem viesť tých podnikateľov, hej, viem poradiť s tými základnými vecami, však my tiež, keď sme chorí, vieme to rýchlo si vybaviť. Ale máme aj tú podporu proste, tá, ktorá vie jednu vec poradiť s tým, takže tá komunita, babi, my máme tú komunitu, máme facebookovú skupinu, ktorú pravidelne triedime, dávame neaktívnych členov preč, ale napriek tomu tam máme 1100 ľudí, hej. Ja robím ešte svoj extra Telegram, venujem sa tým budovateľkám, takže toto všetko vy môžete získať Olejovou akadémiou, čo si ani neviete predstaviť, pokiaľ nie ste dnu, hej. Takže toto je to, čo je Olejová akadémia. Prečo Olejová akadémia? Prečo chcete byť práve v našom týme? A pokiaľ chcete mať osobnú doktorku po ruke, tak sa choďte registrovať k Zuzke. Takže Zuzka tiež ona zase je taká, že ju ten Instagram nebaví a ona nevie ako tie reelská, ona nevie hento toto, ale ona je brutálna proste v tom pozadí, čo ona robí pre tú Olejovú akadémiu. Aj s tými súťažiami, aj s tými Q&A, aj s týmito, takže vlastne tými konzultáciami, takže preto to Olejová akadémia, bežím ja po deti a takto som to zhustila do jedného. Pokiaľ chcete byť s nami v týme, pokiaľ chcete do budúcna budovať so mnou, tak si urobte účet u mňa. Pokiaľ chcete mať top poradenstvo, ktoré nerobí nikto iný na Slovensku, ani ja, tak choďte za Zuzkou. Takže my sme tu dve zakladateľky Olejovej akadémie, ona je moja švagrinka. Vybrala si za muža môjho brata, ktorý je akože fakt tiež top. Takže my sme takto prepojené a toto je Olejová akadémia. Majte sa pekne, krásny deň, možno sa vidíme na storkách a keď chcete byť s nami v blízkom, úzkom kontakte, tak nám píšte. Zuzka tiež si urobila, myslím, že liveku o Bogu, tak môžete ísť pozrieť aj k nej. A vidíme sa. Čaute!